posuneme se k další kategorii, která je opět seriálová, protože budeme za malou chvíli mluvit s nejlepší herečkou v hlavní roli seriálového díla, což je díky Dobrému ránu Brno, díky druhé sezóně tohoto seriálu Zuzana Zlatohlávková. Takže se jí tady chystáme přivítat, možná bychom jí mohli přivítat slovy Dobré ráno. To je asi nezaskočí. Dobré ráno vám přejeme. Mikrofon je váš. Ahojte, teda dobrý večer, Zuzana. Je přímý přenos? Ano, je to živě. Ježiši, promiňte. Poslouchají vás všichni, kdo mají teď naladěný radiožurnál. Dáte kus toho mikrofon, tak vás i uslyší. Jo, tak teď. Ne, to bylo hezké, my máme rádi ty spontánní přivítání. Já jsem poprvé, víte, já nevím, jak to chodí. Vy jste poprvé na lvech. Vidíte, poprvé a hned jste nominaci proměnila. Takže je to už druhý český lev pro tento seriál. I když je to Brno 2, tak to nevadí, ne? Dobré ráno, Brno 2. Mně to nevadí, já jsem ze Slovenska. Takže... Co se změnilo v Dobrém ránu od té první sezóny do té druhé? Kromě toho, že vaše postava se hned v první epizodě úzkostlivě drží takové lahvičky a pořád z ní pije, protože se tím snaží nahradit někdejší závislost. Právě, že prechádza z jednej závislosti do druhej. To tak väčšinou ako býva, ale myslím, že tá mrkvička je fajn, ale zistila som, asi týždeň dozadu je to, že nie je to veľmi pre pečeň, ako játra, veľmi dobre, keď sa vychlastá veľa tej karotkovej šťavy. Hej, jak sa hovorí, že všetko veľa škodí, hej. Ja som sa to dozvedela až teraz, takže už teraz nemôžem nikomu vynadať, ani sa brániť, ani to vrátiť späť, ale akože zase lepšie, nie? Tá karotka, než ten biely prášok. Keby to bol aspoň ten kokain, jak som furt zo srandy hovorila, nie? Ale ten tabak šňupací a ovocný cukor, prepáčte, to fakt nič není. A vaše postava? Co všechno v ní je? Kromě těch komediálních hlášek, kromě těch dialogových výmen s kolegy a s lidmi tam na place Dobrého rána v Brně, co v ní vidíte za její nitro? Je to taky někdo, kdo stárne, kdo třeba těžce nese mladší kolegyni možná? Co všechno se v ní skrývá? Áno, určite to je hlavne podľa mňa to, že stárne a že chcela byť vlastne herečka a nie moderátorka Dobrého rána Brno, kde musíte stávať proste šialene skoro, väčšinou nikto to nepozerá, alebo dôchodcovia a tak rozumiete, že ona si predstavovala trošku inú slávu. Větší glamour. Áno, takže vlastne chcem povedať, že vlastne to, čo sa darí mne, sa Radke nedarí, hej? Takže pozrite sa, hej. Ale musím iba skôr povedať, že hralo sa mi to radostne, ale poviem vám teda, že ja s tým problém nemám osobne. Ja mám ženy rada, vo všetkých. Ja sa vám nedivím, chlapci, že sa vám páčime. Ja mám rada dievčatá vo všetkých vekových kategóriách a sme krásne a sme zlaté a fakt fandím mladičkým, aj koleginkám, aj iným ženám. Ja viem pochváliť. Čiže toto fakt som musela ako sa veľmi natrápiť. Teraz ste mi to neverili, že? Jak som sa debilne zasmiala potom. Nie, ale fakt toto bol protiúkol. Toto bol nám prostý protiúkol. Je vidět, že nám umíte číst z očí, že jste pochválila náš vkus, ale my vám samozřejmě musíme popřát, nemusíme, rádi to uděláme k dnešnímu Mezinárodnímu dni žen, to je vlastně umocněné tím datem 8. března. Třímáte toho českého lva, nepustíte ho už z ruky. Bo ja sa bojím, že ho rozbijem, dneska sa totiž poznám, viete? Čím to pro vás je tahleta cena? Ale v podstate, ako nemyslím to zle, ale ničím ako veľkým, ako takto, aby som neurazila akadémiu a to, hej. Ono je to také akože pekné, že vás niekto ako takto ocení po práci, len som si veľmi dobre vedoma toho, že nás je veľa, strašne veľa v Československu a tak ďalej herečiek. No tím spíš, dostala ste cenu. Hej, ja viem, len myslím si, že veľa ako faktorov to určuje a že skutočne veľa z nich je postavených na náhode. Hej, čiže takto iba chcem povedať. No, však veď aj ten seriál je novinka. Ako kategória na levo. Rozumiete, hej? Čiže ďalšia vec. Presne. A žili sme radostne aj bez tejto kategórie predtým, rozumiete? Ale teď je ten život o něco radostnější, hlavne ve vašem případě. Nie, nič sa nemení. Ja myslím, že doma majú väčšiu radosť možno než ja. Ja sa teším hlavne na ten raut, ale aj zo sošky mám radosť. Až bude po rautu, co bude následovat, co vás čeká? Dúfam, že tancovať sa bude. Dobře. Nie, lebo ja se snažím dohlédnout za delší horizont. Ja som myslel spíš pracovně. Jaký bude váš rok 25. A myslíte, že by Leo mohol niečo hodiť? Ja si myslím, že jo. Hej, tak si možno potom povieme, lebo teraz netuším, rozumiete, to čerstvé, však to držím 10 minút v rukách. Ale možno na večierku sa už dozviem. Dobrá. O nejakej spolupráci, rozumiete? My budeme držet palce a když se dozvíte, tak budeme první, kdo se to dozví od vás. Je to tak? Vy ste Český rozhlas? Ano. Tak vy určite budete prvý. Moc vy děkujeme. určite. Děkujeme. Ďakujem pekne. Děkujeme a gratulujeme. Ďakujem, chlapci.